Takže čaute ľudia, zdravím vás Savi, je 22:21 a my si ideme zahrať Game Team a sme na minihre Skywars a na to, že je toľko hodín, je tu dosť hráčov, je tu nejak 50 niečo a my sa môžeme rovno spustiť do toho. Áno, povedala som spustiť, počuli ste dobre, aj keď to malo byť pustiť. Ale tak, čo odo mňa očakávate? Takže česta, tu je česta, enderperla, nejaký elixír, nejaké sračky, nejaký srač, nejaký noob. Takže je to noob, zabil ma počas vybrania česky a my si ideme zahrať druhú mapu. Ak viete, tak dneska si idem zahrať 5 map, to vám stačiť musí. Takže asi tak. Toto sa... OK. Keby niečo, tak ak ste si niečo všimli, tak ospravedlňujte ma a nepoužívam to, ak myslíte to, čo ja. Takže málo ľudí to vie a málo zase nie. OK. Toto sem... Dúfam, že zase nedojde nejaký noob. OK. A pardon, keď počujete moje klikanie myšky až veľmi nahlas, tak to ako sorry, ale ja za to nemôžem, viac menej, ja to určite potom napravím. OK, toto sračky, blenky, OK. Ide sa na PvPčko. Keby ste niektorí nevideli, čo je Skywars. Sú to lietajúce planéty, alebo je to jak Skyblock, sú to lietajúce planéty vaše, jak keby, a je to jak PvPčko. Vlastne to PvPčko je, ale v tom štýle, že vy sa musíte dostať na iné planéty, vybrať si z české veci, alebo nemusíte, môžete si dať kit, to je jedno, a proste zabíjať ostatných ľudí. Takže asi tak. A niekto mi zvoní, takže pardon. Takže som tu a ideme si zahrať, ak sa nemýlim, tretú mapu a niekto ma zabil. Zabudol som úplne, že hrám, takže pardon, feláci. Práve som niečo skopíroval, poslal si, že... Ale to nám nevadí, to vynehajte. Určite by ste ma za to nemali hejtovať za jedno slovíčko, ak hej, takže pardon. OK, takže tu máme mečík, potom X, plenky, stone, toto, OK, elixír, nejaké sračky a niekto mi došiel. Takže zase musím stopnúť, ale hrať určite budem. Alebo aspoň budem tak, jak som, ale budem sa snažiť sa nezabiť. Takže čakajte. Ty kokos, takže úplne som zabudol, že nahrávam. Aj tak ma zabili. Takže sme na ďalšej mape. Menom neviem akým. Asi niečo snow. A hneď tu som objavil čestičku. Diamond Swordík. No, jaké šťastie sa na mňa neusmeje. OK, takže lúčik. A nie lúčik zo slnka. A OK, takže sem. A zase to musím pauznúť, lebo som retardovaný. Otočil som sa a čakalo na mňa prekvapenie. Volalo sa to, že Petulienek. Keď tak ťa zdravím do videa. Do videa. Zdravím ťa do videa. A ja som proste, pardon, spravedlňujte ma za tie hlasy, a ja som proste ho udrel dvakrát, ale jemu to nevadilo a udrel ma. Ty koko, mama. Ty kokos, tak tento není tým. Tento aby skapíš. Ale sme tu sami, takže skap. OK, vyhral som. Takže ešte poslednú mapu a vážne to bude koniec.
Takže dúfam, že ju nejak dobre prežijeme, jak teraz. Takže dokej. Ideme si troška zaspievať. You heavy boy, la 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 la. You neviem spievať, la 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 la. Takže ideme hrať. A musím to zase pauznúť. Ja som si len nazbieral česty a už som spadol, lebo som retardovaný. Takže ešte pre vás si zahrám ešte jednu hru. OK. Takže ja si vyberiem česty, aby vás to netrápilo a som tu. Takže som tu, nejak sa mi tu podarilo vyhrať. Ja som zabil jedného človeka, to vás vôbec nezaujíma. Takže asi tak. A zatiaľ mám toto. Sračky tu a toto je to. A mám tu byť s týmto. Potom si ho príjmem. OK, takže musíme sa zabiť. Takže bam, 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 piču, bam, bam. Som trapný a ideme ho zabiť. Tohle bleach, motherfucker, teach. Ani neviem, co říkam. A prečo neurobiť niečo menom Ender Perly? Neviem niečo. Motherfucker, oh shit, you heavy me! OK, vyhral. Takže už som chcel podať filáci. Takže ja som debil. Takže končí. Takže lúči sa s vami Savi a majte sa krásne. Dobrú nosku vám prajem a dúfam, že vás toto video potesí. Takže OK, čauko.